Pekný jesenný podvečer, milí diváci. Vitajte pri prvej relácii Humenskej televízie, ktorú prinášame na vaše televízne obrazovky v mesiaci november. Jeho začiatok bol už tradične spätý s obdobím, keď sme o čosi viac mysleli na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Verím, že ste im nezabudli venovať tichú spomienku. A prejdime k témam, ktoré sme do dnešných správ zaradili. Pozrieme sa, ako rozhodli Humenčania v spojených voľbách. Užívatelia elektrických kolobežiek ušetrili za mesiac 150 kg oxidu uhličitého. Ukážeme vám, ako oslávili Medzinárodný deň školských knižníc humenskí školáci. Prinesieme aj informácie zo športu a po skončení relácie budeme súťažiť. Zostaňte preto s nami. Slovensko má za sebou prvé spojené voľby komunálne i župné. V sobotu 29. októbra sme volili zástupcov do orgánov samosprávy obcí a samosprávnych krajov. Príspevku sme zhrnuli, ako volili Humenčania. V meste Humenné bolo vytvorených 26 volebných okrskov. K volebným urnám prišlo do vedna 9397 Humenčanov, čo predstavuje 35,67%. V komunálnych voľbách si volili primátora mesta Humenné a poslancov do mestského zastupiteľstva v Humennom. Primátorský post obhájil Miloš Meričko. Staronového primátora podporila vyše polovica voličov a získal celkom 4575 hlasov. Milí Humenčania, dovolte mi, aby som vám poďakoval za dôveru, ktorú ste mi opätovne odovzdali v týchto komunálnych voľbách. A chcem poďakovať všetkým voličom, ktorí sa zúčastnili tejto oslavy demokracie tu v našom meste. Chcem dúfať, že nesklamem a ďalšie 4 roky budú podobne plné investičných akcií, ktoré máme naplánované a chceme pokračovať tých, ktoré sme už začali v tomto roku. Humenská samospráva bude realizovať obnovu vnútroblokových priestorov, rekonštrukcie medzigarážových priestorov i miestnych komunikácií. Takou veľmi významnou investičnou akciou je aj cyklolávka pre peších a cyklistov ponad Laborec. Ďalšie investičné akcie, ktoré máme v tomto roku naplánované, sú oprava alebo rekonštrukcia telocvične na futbalovom štadióne na Chemlonskej ulici. V investičných akciách pokračujeme aj v tom povolebnom období. Budú pokračovať na konci tohto roka, ale budú mať presah samozrejme aj do toho budúceho roka. Takže držme si palce, pretože tá doba, ktorá prichádza, je naozaj veľmi náročná, či už z ekonomickej, ale predovšetkým tej energetickej stránky. Ja som pevne presvedčený, alebo teda chcem dúfať, že štát naozaj zastropuje ceny energií tak, aby či už domácnostiam alebo verejnej správe reálne pomohli, pretože ten rozpočet bude v roku 2023 veľmi napätý. Neúspešnými kandidátmi na funkciu primátora mesta boli Stanislav Onderišin, Slavomír Novák, Ľubomír Gergel, Ľubica Burešová a Daniel Barnišin. Do poslaneckých lavíc mestského zastupiteľstva v Humennom zasadne 24 poslancov, z toho 10 žien a 14 mužov. Opätovnú dôveru občanov získali doterajší 13 mestskí poslanci, 11 sú noví. Vo volebnom obvode číslo 1 dosiahla najvyšší počet hlasov 1582 Jana Vaľová. Nasledujú Ivo Hopta, Michal Babin, Františka Mudra, Mariana Trebišovská, Anna Sotaková, Martin Lichman, Jozef Mocák, Vladimír Kičik, Milan Kulík, Andrej Bača a Simona Čerevková. Najvyšší počet platných hlasov 1174 získala Luciána Hoptová v druhom volebnom obvode. Ďalšími zvolenými poslancami sú Alena Židová, Radovan Chovanec, Lukáš Jeňo, Ondrej Babiarčík, Michal Druga, Ján Voloch, Dušan Sukovský, Peter Čičvák, Danka Pavlíková, Silvia Cukrovaná a Mária Cehelská. V krajských voľbách volili Humenčania predsedu Prešovského samosprávneho kraja a poslancov do zastupiteľstva PSK. Opätovnú dôveru získal doterajší župan Milan Majerský. V Humennom ho volilo 3172 ľudí. Do zastupiteľstva PSK zasadne spolu 65 poslancov. 5 stoličiek obsadia poslanci za okres Humenné. Sú nimi Jana Vaľová, Luciána Hoptová, Michal Babin, Lucia Sukeľová a Ondrej Mudry.
1. novembra si katolícka cirkev pripomenula Sviatok všetkých svätých, na ktorý 2. novembra nadväzuje Deň pamiatky zosnulých, ľudovo nazývaný dušičky. Počas týchto dní stúpa návštevnosť cintorínov na celom Slovensku. Výnimkou nebolo ani pohrebisko v našom meste. K hrobom príbuzných či známych prichádzali na humenský cintorín počas sviatočných dní tisíce občanov nášho mesta i ľudí zo širšieho okolia. Venovali im tichú spomienku, modlitbu. Zapálili sviecu, ktorá je pre katolíkov znakom nesmrteľnosti duší a Božieho milosrdenstva. Technické služby mesta Humenné, ktoré sú správcom miestneho pohrebiska, prijali ešte pred samotnými sviatkami opatrenia. Postarali sa o poriadok miestneho pohrebiska, ktoré bolo v tomto období otvorené dlhšie než kedykoľvek. Pre dôstojný priebeh spomienkového aktu zabezpečili ozvučenie clivou hudbou. Na pokojný priebeh i celkový poriadok dohliadali posilnené hliadky mestskej polície. Podľa poskytnutých informácií nezaznamenali žiadne narušenie verejného poriadku, vandalizmu či krádeží. Príslušníci mestskej i štátnej polície riadili náročnú dopravnú situáciu, ktorá nastala na ulici Janka Kráľa a priľahlých uliciach. Celkom v 10 mestách na Slovensku od západu po východ parkujú elektrické kolobežky od spoločnosti Tier. Začiatkom októbra sa pridalo aj ďalšie mesto, a to Humenné. V uliciach nášho mesta nájdete celkom 80 aktívnych elektrických kolobežiek. Aj takýmto spôsobom chce mesto Humenné prispieť k zvyšovaniu mikromobility. Chceme dostať ľudí do mestskej hromadnej dopravy a chceme ponúknuť ľuďom aj možnosť ekologickej dopravy prostredníctvom tejto zdieľanej mikromobility. Preto zavádzame tieto nové trendy. Za jeden mesiac používania e-kolobežiek v Humennom sa ušetrilo 150 kg oxidu uhličitého a nahradilo takmer 970 km jazdy autom. Zaregistrovaných je 732 užívateľov, ktorí uskutočnili takmer 3800 jazd. V Humennom máme tzv. Free floating, kde človek môže jazdiť kdekoľvek. Sú tu obmedzenia rýchlosti, sú tu obmedzenia vchodu do určitých priestorov. Tie sú známe na aplikácii Tier v Tier mape. Taktiež sa neodporúča jazdiť na chodníkoch. I keď jazdíte na chodníkoch, tak dodržujte rýchlosť tých 6 km za hodinu. Máme aj nejaké obmedzenia, napríklad kolobežky momentálne sú nastavené tak, že nesmú vojsť do parku a do nejakých ďalších zón. A vlastne tieto všetky veci vieme nastavovať. Priebežne aj na základe ohlasu občanov vieme urobiť ďalšie obmedzenia. I keď prichádzajú chladnejšie dni, i kolobežky budú dostupné aj naďalej. Nie sú sezónne, ale celoročné. Kolobežky zostávajú 365 dní v roku a vonku. Počas nejakých snehových kalamít my ich odpojíme, aby používatelia sa nezranili, aby nejazdili v hlbokom snehu, aby sme ich vedeli odpratať v prípade potreby pre mestské služby. Určené sú ľuďom nad 15 rokov. Ak si chcete i kolobežku vyskúšať, stiahnite si mobilnú aplikáciu Tier, kde si ju prostredníctvom QR kódu za aktivačný poplatok odomknete. Aplikácia obsahuje ako manuál, ako spustiť kolobežku a taký bezpečnostný manuál taktiež na začiatku aplikácie. A všetky ovládania sú také intuitívne, pridávanie rýchlosti, zadávanie smeroviek. Sa musí človek s tým zoznámiť, ale je to celkom fajn. Pokiaľ ide o bezproblémovosť prevádzky, občania sa kľudne môžu obrátiť buď prostredníctvom aplikácie na poskytovateľa služby, keď je nejaký problém, to znamená, keď sa im nepáči neporiadok, že sú tie kolobežky zle zaparkované, nevhodne umiestnené a podobne. Keď majú nejaké pripomienky, návrhy na zlepšenie, môžu sa obrátiť aj na mestský úrad. Centrum voľného času Dúha v Humennom má nového riaditeľa. Piatok 28. októbra vymenoval primátor nášho mesta Miloš Meričko riaditeľa Centra voľného času Dúha. Stal sa ním Ľubomír Kunáš. Primátor mu odovzdal menovací dekret, zaželal veľa pracovných úspechov a vyjadril presvedčenie, že spolu s kolegami naplnia ciele, ktoré pred centrom stoja. Ľubomír Kunáš vykonáva svoju funkciu od 1. novembra.
Členovia mestskej polície zasahujú počas svojej práce častokrát aj s rizikom ohrozenia vlastného života, aby ochránili ten druhý. Dve dvojčlenné hliadky mestskej polície v Humennom zachránili 3 ľudské životy, za čo si prevzali ocenenie. Na pôde mestského úradu sa v polovici októbra konalo udeľovanie ceny prezidenta Združenia náčelníkov obecných a mestských polícií Slovenskej republiky Jána Andrejka. Toto ocenenie udeľuje prezident Združenia náčelníkov mestských a obecných polícií Slovenska na návrh príslušného náčelníka mestskej polície. Za prítomnosti primátora nášho mesta Miloša Merička odovzdal náčelník mestskej polície Marián Zub plaketu 4 mestským policajtom. Prevzali si ju Miroslavievič a Tadeáš Nemčický, ktorí zachránili 2 ľudské životy. Pri rozvodnenej rieke Laborec, ktorí sa nemohli dostať von, jednoducho asi by už boli niekde odplávaní, takže na zavolanie hliadky mestskej polície ich pod toho brehu ako vyťahli. Ocenení boli taktiež Ján Antoni a Ladislav Fedič, ktorí zachránili 1 ľudský život. Hliadka bola privolaná, kde jeden občan chcel spáchať samovraždu skokom z cestného mosta do rieky Laborec. No a samozrejme tým jednaním a komunikáciou s dotyčným až priskočili k dotyčnému a ho proste zachytili a zabránili skoku z mosta. Z dôvodu pandemickej situácie si prevzali cenu o rok neskôr. Toto ocenenie je z minulého roka, keďže boli tieto covidové opatrenia, tak sa nemohli zúčastniť, lebo to oceňovanie sa deje na sneme náčelníkov mestských obecných polícií Slovenska. Významný humenský rodák Ladislav Grossman bol slovenským scenáristom a jeho dielo sa stalo predlohou na celosvetovo známy film Obchod na Korze. Blízka rodina tejto osobnosti navštívila v minulom týždni mesto Humenné. Z ďalekého Izraela pricestovala do svojho rodného mesta Anna Švédová, neter Ladislava Grossmana. Odkedy sa dalo, som sa snažila stále prísť na návštevu. Mám tu príbuzných, mala som tu mamičku, mám tu brata, mám tu mnohých priateľov a mám krásne spomienky na Humenné. Takže každá návšteva, nezáleží aká bola krátka, stále som skočila do Humenného a keď ešte koľky boli priateľe, ja som sa snažila ich stretnúť, žiaľ je ich stále menej a menej. Je to veľmi smutné. V poslednej dobe ďalší zomreli. Je to veľmi smutné, ale viete, Humenné pre mňa stále, mám v srdci teplé miesto pre Humenné. Prišla spolu so svojím bratom a teda synovcom Ladislava Grossmana Jurajom Grossmanom, ktorého sprevádzala manželka Ľudmila. V stredu 26. októbra ich na pôde mestského úradu prijal primátor nášho mesta Miloš Meričko. V tom čase s blížiacim sa dušičkovým obdobím navštívili aj židovský cintorín v Humennom, i keď židovské vierovyznanie nemá tento sviatok. Boli roky, keď tu bolo 17 členov rodiny Grossman, ktorí tu majú nejakých 6 náhrobných kameňov, takže oni chcú, oni stále proste si uctievajú pamiatky tých svojich predkov. V budúcnosti by chcela Anna Švédová ukázať naše mesto aj Izraelčanom. Máme mnohých priateľov v Izraeli a mnohí nie sú z Československa. A máme jednu priateľku, ktorá raz počula, ako sa rozprávame a sa opýtala, povedzte, čo to je Humenné, to je nejaké hlavné mesto? Takže odtedy, ako snívame, korona to trošku prerušila, ale snívame urobiť, teda manžel bol niekedy turistický sprievodca, ale našim snom je urobiť taký, aby nám zorganizoval taký výlet aj nie pre Čechoslovákov, nie pre Slovákov a nie takých, čo vôbec nepochádzajú odtiaľ, aby sme urobili výlet na Slovensku a zlatým klincom programu bude Humenné. Od roku 1999 si každý 4. októbrový pondelok pripomíname vo svete Medzinárodný deň školských knižníc. Ukážeme vám, ako ho oslávili v jednej z humenských základných škôl. Knižnica základnej školy Pugačevova pod názvom Knihuľkovo patrila v pondelok 24. októbra deviatakom a hosťom. Pozvanie na aktivitu, ktorá sa konala pri príležitosti Medzinárodného dňa školských knižníc, prijali spisovateľ Milan Zelinka, bývalá riaditeľka školy Pavlina Kurucová a zástupcovia rady rodičov Miroslav Kuľha a Františka Múdra. Prítomní tiež boli riaditeľ Peter Vachula i zástupkyňa pre druhý stupeň Monika Trembuľáková. Téma dňa niesla názov Kolokvium srdc.
To znamená stretnutie, rozhovor srdc na našej Pugačevke. Čiže naši žiaci počas dnešného dňa budú pracovať najmä s ľudskými hodnotami, ktoré hľadajú práve v úryvkoch poviedok od pána Zelinku. Je to pre mňa veľmi, veľmi príjemné prekvapenie. Ja som s ním absolútne nepočítal, že tam vyberú práve z tejto mojej knihy Blízke diaľavy. A veľmi rád som sem prišiel a samozrejme, že ak budem pozvaný, tak prídem aj v budúcnosti. Veľmi rád. Texty zazneli v podaní deviatakov. Poskladanie jednotlivých slov, ktoré predstavovali dôležité hodnoty človeka, už mali na starosti hostia. Následne symbolicky zasadili strom, na ktorom zakvitla pokora. Zasaďme zázračný strom do dvora. Nech na ňom zakvitne pokora. Vydajme sa správnymi smermi a vstúpme s najlepšími priateľmi do snov. Veru. Spolu chyťme za nohy šťastie. Nech ten strom ešte viac narastie. Viem, v dnešnej dobe je to ťažké. Medzi ľuďmi pokory, ľudskosti, nie. Stačí sa však nad tým iba zamyslieť. Veď zasadiť zázračný strom je potrebné nie len vo dvoroch, ale aj v našich srdciach. Hlavnou myšlienkou dňa školských knižníc je podpora vzťahu žiakov ku knihám, školskej knižnici, čítaniu, poznávaniu a získaniu si väčšieho počtu milovníkov literatúry. Kniha je naozaj veľmi dôležitá. Ja si myslím, že v súlade s tým, čo ich zaujíma, že nie je chybou, že oni sa veľa venujú napríklad počítačom alebo mobilom, ale ide o to, aby bola rovnováha medzi tou činnosťou s tými mobilmi a medzi čítaním kníh, aby to vyrovnávali tými knihami a potom aj telesnou aktivitou. Národné oslavy školských knižníc boli súčasťou 18. ročníka celoslovenského projektu Najzaujímavejšie podujatie školskej knižnice, ktorý zorganizoval Národný inštitút vzdelávania a mládeže. Naša Pugačevka sa do tohto projektu zapája každoročne. Už v minulom školskom roku sa nám podaril mimoriadny úspech, pretože sme získali nádherné 5. miesto zo 185 školských knižníc na Slovensku. Podujatie obohatili ľudovou piesňou žiačka Viktória Vasilenková spolu s vychovávateľkou Zuzanou Žielinskou. Jesenný koncertný cyklus patrí k tradičným podujatiam v Humennom. Jeho 50. ročník ponúkol celkom 3 koncerty. Predstavili sa umelci zo Slovenska, zahraničia, ale aj domáci z nášho mesta. Humenské zbory Simo. Takto znel názov v poradí druhého koncertu, ktorý sa uskutočnil v stredu 19. októbra v divadelnej sále Domu kultúry. Na javisku sa postupne vystriedali celkom 4 spevácke kolektívy, ktoré pôsobia v meste Humenné. Detský spevácky zbor Lienka funguje od roku 2006. V súčasnosti má do 20 členov. Repertoár je rozmanitý, od ľudových piesní, polifónnej hudby, spirituálov až po súčasné moderné piesne. Vokál je komorný ženský kolektív, ktorý vznikol v roku 2013 z podnetu pedagogičiek umeleckých škôl v Humennom. Svojimi vystúpeniami obohacujú hudobný život v meste a regióne a obohatili aj tento koncert.
Diváci sa započúvali aj do piesní, ktoré zazneli v podaní komorného dievčenského zboru Young Voices. Funguje od roku 2017 a vznikol zo starších speváčok detského speváckeho zboru Lienka. Aktuálne v ňom účinkuje 18 speváčok vo veku od 12 do 18 rokov. V neposlednom rade sa predstavil spevácky zbor mesta Humenné. Spomedzi spomínaných zo skupení pôsobí najdlhšie. Bol založený v roku 1994 Annou Kolesárovou, ktorá ho rok viedla ako umelecká vedúca. V úlohe dirigentky ju vystriedala Nadežda Spišáková, súčasná umelecká vedúca kolektívu. Vyhorlacká knižnica vás vo štvrtok 10. novembra pozýva na besedu so spisovateľom, redaktorom a publicistom Dušanom Mikolajom, ktorý má blízko i k výtvarnému umeniu v celej jeho šírke. Dokazujú to aj jeho knihy, ktorých sa venuje zaujímavým osobnostiam pochádzajúcim zo Slovenska. V aktuálnom diele s názvom Urob niečo, čo sme ťa neučili, sa venuje sklárskému majstrovi Stanislavovi Melišovi. Ten žije a pôsobí v Austrálii, pričom jeho celoživotným inšpiráciám patrí veľký koralový útes. Beseda sa začína o 17. hodine. Piatok 28. októbra sa na umelej tráve v Humennom odohral majstrovský zápas 12. kola 2. ligy staršieho dorastu skupiny Východ. Humenská U19 hostila lídra tabuľky 1. FC Tatran Prešov. Už podľa postavenia hostí v tabuľke bolo ťažké očakávať iný priebeh zápasu, ako sa naskytol divákom. Prvý vlastný gól padol v 6. minúte do siete domácich po nakopnutej lopte do malého vápna. Na 2-0 zvýšili Prešovčania v 15. minúte z kopačky Dávida Kuhajdíka. Aj autorom 3. gólu hostí bol Dávid Kuhajdík. Do šatní išli domáci s trojgólovým mankom. Aj v druhom polčase boli hostia aktívnejší. Štvrtý gól padol síce až pred koncom zápasu v 84. minúte. Postaral sa oň znova Dávid Kuhajdík, ktorý si tak zaknihoval hetrik. FK Humenné, 1. FC Tatran Prešov 0-4, po polčase 0-3.
Pri futbale ešte chvíľu zostaneme. V sobotu 29. októbra sa na mestskom futbalovom štadióne odohral zápas 15. kola 2. ligy. FK Humenné privítal Spartak Myjavu. Od úvodných minút to bol vyrovnaný zápas. Šance mali obidve mužstvá. Domáci sa ujali vedenia tesne pred koncom polčasu v 43. minúte, keď po rozohratom rohovom kope si dal vlastný gól Willian Correa Silva. V druhom polčase hostia zlepšili hru a v 59. minúte Adam Cisár vyrovnal na 1-1. V 67. minúte domáci Adama Diame zahodil tutovku. Nedáš, dostaneš sa potvrdilo v 86. minúte, keď Stanislav Olejník po tejto akcii poslal hostí do vedenia. FK Humenné, Spartak Myjava 1-2 po polčase 1-0. Humenčania majú na programe posledný domáci zápas v jesenej časti, a to v sobotu 5. novembra o 13. hodine. Na trávniku privítajú FK Rača Bratislava. V útorok 8. novembra ich čaká 8 finále Slovnaft Cupu proti Prešovu. Pohárový zápas začne o 13. hodine. Hokejisti muži majú za sebou dva zápasy, ktoré odohrali na súperovom ľade. Žiaľ, v piatok 28. októbra nestačili na Žiar nad Hronom. Domáci porazili Humenčanov tesne 4-3. No v stredu 2. novembra podľahlo Brezno Humennému 4-6. Kamerou sme nazreli na jednu z ďalších súťaží, ktorá sa konala pod organizačnou taktovkou Centra voľného času Dúha. Centrum voľného času Dúha v Humennom usporiadalo v minulom týždni okresné kolo vo florbale žiakov stredných škôl. V stredu 26. októbra si na palubovke mestskej športovej haly zmerali sily chlapci zo 7 škôl v Humennom. V skupine A bojovali Gymnázium svätého Jána Zlatoústeho, Stredná zdravotnícka škola, Gymnázium svätých Cyrila a Metoda a Stredná odborná škola technická. V skupine B Obchodná akadémia, Gymnázium armádneho generála Ludvíka Svobodu a Stredná odborná škola obchodu a služieb. Hralo sa systémom každý s každým. Najviac sa darilo študentom obchodnej akadémie, ktorým patril víťazný prvý stupienok. Druhé miesto obsadili chlapci zo strednej odbornej školy technickej, tretie gymnázia armádneho generála Ludvíka Svobodu. Humenskí plavci, 10 chlapcov a 4 dievčatá, sa v závere októbra zúčastnili medzinárodných plaveckých pretekov v Poľsku. Humenskej výprave sa darilo a spomedzi konkurencie 348 plavcov z 27 klubov si priniesli peknú medailovú zbierku. Celkom 12 medailí, 3 zlaté, 3 strieborné a 6 bronzových. Zaslúžili sa o ne Filip Luksaj, Šimon Račko, Oliver Verba, Ema Kanocová, Dominika Vasilková a Lukáš Adamec. Pripravené témy sme už vyčerpali a dostali sme sa do záveru. Úplne sa s vami ale nelúčim. Po reklame sa vidíme pri súťaži. Na rade je naša súťaž, vitajte. Minulotýžňová otázka znela. Aký astronomický úkaz nám ponúkla obloha v útorok 25. októbra? Správnou odpoveďou je čiastočné zatmenie slnka. Dvaja zo správne odpovedajúcich dnes získajú po 2 stupenky na koncert folklórneho súboru Chemlon a detského folklórneho súboru Chemloňáčik pod názvom Od prameňov Cirochy. Folklórne podujatie si môžete užiť túto nedeľu 6. novembra v divadelnej sále Domu kultúry so začiatkom o 15. hodine. A prejdeme k žrebovaniu. Prvým výhercom je Anna Kucerová. A druhým Mária Bunganičová. Srdečne blahoželám. Vzhľadom na termín podujatia si prosím lístky vyzdvihnite v redakcii našej televízie v piatok 4. novembra. Do súťaže sa môžete zapojiť aj o týždeň. Stačí, ak nám napíšete odpoveď na otázku, ktorá znie v poradí, aký ročník jesenného koncertného cyklu sa konal v Humennom. Vaše odpovede už tradične čakáme na našej e-mailovej adrese suta@hntv.sk, v poštovej schránke v Dome kultúry alebo na našom facebookovom profile. Prežite ešte pekný zvyšok večera a majte príjemné novembrové dni. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Dovidenia. We'll be right back.